Čaute, ja som Noro z Code-Upu a dneska sa nachádzame vo Vranove nad Topľou, kde sa budeme ľudí pýtať, či niečo vedia o umelej inteligencii. Máme pre nich nachystané skvelé ceny, tak sa poďte s nami pozrieť, že ako to dopadne. Vieš, čo znamená skratka AI? AI, tak to máš Artificial Intelligence, čo je umelá inteligencia. Okay. A teraz sa dosť stala populárnou. Na čo najčastejšie využívaš umelú inteligenciu? Teraz v podstate už skoro na všetko, keďže dosť to dokáže pomôcť. Sice nie je to úplne spoľahlivé, lebo je to nová technológia, takže má to svoje chyby, ale skoro na všetko. Keď niečo chcem zistiť, tak skôr pôjdem AI sa spýtať ChatGPT, ako na Wikipédiu niečo hľadať. Vieš nám ukázať poslednú konverzáciu, ktorú máš s GPT? Asi skôr nie, to bolo niečo osobné ohľadom zdravotných vecí a tak. Okay. A sleduješ Code-Up na Instagrame? Nie. Škoda, lebo keby si sledoval, tak máme nachystané ceny, takže možno niekedy na budúce, keď budeme tu, tak aj follow a môžeš vyhrať neviem, MacBook alebo iPhone alebo také niečo. Díky moc. Tiež ďakujem. Prvá otázka. Či vieš, čo znamená skratka AI? Netuším. Nevieš ani, čo to je? Počkaj, rozmýšľam. Určite si o tom počul. V škole sa to možno teraz dosť často používa. AI, len neviem, Všeobecne, či vieš čo? umelá inteligencia. Výborne. Na čo to najčastejšie využívaš? Na ťaháky. Dobre, a máš ju v telefóne? A vieš nám ukázať posledný chat s umelou inteligenciou? Počkaj, musím sa pozrieť, čo som tam vyhľadával. Čo bude taká somarina. Dážek pre chudobného kamaráta. To bolo pre toho kamaráta, sme kúpili potkanú teraz, bol má narodeniny dneska a som sa opýtal, čo mu mám kúpiť. Dobre, bomba. Takže prvú výhru už máš, takže si v pohode. A druhá, posledná otázka. Sleduješ Code-Up na Facebooku alebo na Instagrame? Nesledujem. Škoda, mohol si vyhrať, ale určite daj follow, lebo budú súťaže o MacBook, o iPhone, takže si myslím, že to sa zíde. Ale keďže si ukázal tu ten posledný chat, aspoň 10 eur, poteší. Díky. Môže byť? Potom na to dať naspäť, či? Potom dáš naspäť. Ďakujem. V pohode. Či vieš, čo znamená AI? Artificial Intelligence. Bomba. Druhá. Na čo najčastejšie používaš AI? Na basic questy, čo potrebujem s nimi pomôcť. Takže vlastne každodenne na nejaké maličkosti, ktoré chcem vedieť. Ľahšie sa to hľadá na napríklad čete, jak na Google. Je to rýchlejšie. Tretia otázka. Či nám vieš ukázať svoj posledný chat s umelou inteligenciou? Čo to máš? Takže akože pozriem sa, čo tam mám a podľa toho sa rozhodnem. Hodnota červeného diamantu. OK. Dobre, a ešte posledná otázka. Sleduješ Code-Up na Instagrame alebo Facebooku? Code-Up? Môžem sa pozrieť, ale... Máš? Áno. Teraz si dal. Ja som videl, si špekulant. Ale nebudem klamať, hej. Dobre, si špekulant. Dobre, ale vyhral si, že si ukázal, dáme 10 eur. Okay. Ten follow tam nechceš vyhrať na budúce MacBook alebo iPhone, takže a nepodvádzaj. Dobre, ja ti dám 10 eur. Či sa? Ďakujem. Díky moc. Ďakujem. Dúfam, že sa zúčastníš aj na budúce. Určite. OK, díky moc. Čau. Dneska sme boli vo Vranove na Topu, kde sme sa ľudí pýtali otázky ohľadom umelej inteligencie. Pár desiatok eur sme síce rozdali, ale nikomu sa nepodarilo vyhrať cenu z nášho Mystery Boxu. Buď prvý, daj follow na Instagrame a keď budeme v celom meste, tak možno sa ti ju podarí vyhrať.